poslednom čase sa čoraz viac pacientov pri rôznych zdravotných ťažkostiach obracia na súkromné kliniky. Dnešné tempo je rýchle a čas sú peniaze. Jednodňová chirurgia je vykúpením pre tých, ktorí si dlhší pobyt v nemocnici nemôžu dovoliť. Jednou zo súkromných stredísk je aj novootvorená klinika v Malackách. Kedy vznikla klinika PTV Medical Centre? Tá klinika PTV Medical Centre vznikla v auguste tohto roka. Sme sa 4 spoločníci vlastne dali dokopy a rozhodli sme sa, že skúsime tú súkromnú sféru a tým vlastne vznikla táto klinika. Čo všetko tu ponúkate? Aké zákroky robíte? Tak vlastne máme ambulantnú sféru, kde robíme úrazovú chirurgiu, všeobecnú chirurgiu. Rozšírili sme svoju činnosť ešte o laser a ponúkame ešte aj zákroky jednodňovej ambulantnej starostlivosti. Prečo ste kliniku situovali práve do Malaciek? Kliniku sme situovali do Malaciek kvôli tomu, že pochádzam z Malaciek, mám tu dosť veľkú klientelu, máme klientelu aj z Čiech, aj z Rakúska a majú to predsa najbližšie. Aj prístupové cesty do Malaciek sú lepšie než do Bratislavy. Aké sú výhody pacienta, keď navštívia túto kliniku a aký je postup, ktorý musíte vykonať pred operáciou? Takže pacient, keď dojde k nám, si pacienta základne vyšetríme. Pacient musí absolvovať pred operáciou interné predoperačné vyšetrenie, kde je veľká výhoda toho, že máme svojho internistu, kde pacient nečaká tých 14 dní alebo 3 týždne, ale v priebehu pár dní má interné vyšetrenie. Dĺžka toho interného vyšetrenia netrvá dlhšie než tú hodinku. Potom pacient vlastne stanovíme konkrétny termín operácie, vysvetlíme pacientovi postup operácie, čo má od operácie očakávať. V deň operácie pacient príde ráno na lačno, pacient sa odoperuje a 2 hodiny od operácie po narkóze odchádza vlastne domov. Operácie sa vykonávajú priamo tu na klinike? V súčasnej dobe operácie nevykonávame tuto na klinike. Máme prenajaté súkromné centrum v Bratislave a do budúcna plánujeme pristávať sem operačné sály a izby. Operácie a rôzne zdravotné ťažkosti sa nevyhýbajú ani mladým ľuďom. Problém s kolenom bola nútená riešiť aj mladá pacientka, ktorá bola v PTV Medical Centre práve na vyšetrení. Zdá sa, že operácia kolena ju neminie. Kedy a ako ste prišli k tomuto úrazu? Mne sa stal úraz, keď som mala asi 10 rokov. Ja som spadla z bicykla v dosť veľkej rýchlosti priamo na ľavé koleno a vtedy sa mi tam poškodila chrupavka. No a povedali mi, že ešte ma nemôžu zoperovať, pretože rastiem a mám podstúpiť operáciu približne v 23. až 30. roku života. No, takže to je teraz. Prečo ste sa rozhodli práve pre jednodňovú chirurgiu? Tak v prvom rade je to preto, lebo nemôžem si dovoliť vlastne zostať v nemocnici ležať niekoľko týždňov. A v druhom rade je to preto, že moja kamarátka podstúpila podobnú operáciu, kde mi to vrelo odporúčila a v treťom rade, keď vlastne aj mi povedala, ktorí doktori tu fungujú, tak sú to dosť zvučné mená, som sa na nich informovala, takže som tú dôveru im dala. Výhodou súkromných kliník je aj to, že na svoj zákrok nečakáte, ale prebehne presne podľa plánu. Aj keď pacienti majú logicky pred takýmto zákrokom strach, pre lekárov je bežnou záležitosťou, akých majú na dennom programe desiatky. Na vlastné oči sme sa presvedčili, ako vyzerajú prípravy na operáciu a jej samotný priebeh. Ako dlho funguje na Slovensku jednodňová chirurgia a v čom sú jej výhody? Tak jednodňová chirurgia ako taká funguje zhruba 10 rokov na Slovensku, kedy to bolo umožnené Ministerstvom zdravotníctva a poisťovňami zdravotnými, ktoré pustili tieto typy operácií, ktoré spadajú a členia sa pod jednodňovú chirurgiu do tzv. Neštátnych zdravotných zariadení. A za tým účelom vznikli, myslím, po celom Slovensku zo začiatku menej, potom bol taký boom postupne neštátne zdravotné zariadenia, ktoré sú špecializované pracoviská na výkon jednodňovej chirurgie. Výhody sú veľmi rýchly efekt pre pacienta a samozrejme určitý nadštandard, ktorý ten pacient dostáva, pretože to je princípom ošetrenia v neštátnom zdravotníckom zariadení. Aké zákroky sa dajú prevádzkovať v rámci jednodňovej chirurgie? V rámci jednodňovej chirurgie sú v podstate také menšie chirurgické zákroky všetky realizovateľné.
Tieto zákroky, ktoré my nazývame, alebo my, ktorým sa venujeme, sú artroskopické operácie. Artro znamená klb a skopia vidím, čiže z toho ten názov artroskopia ako taká. A dajú sa v podstate ošetriť touto metódou operačnou, ktorá spadá pod mini-invazívne chirurgické výkony. Dajú sa ošetriť všetky kĺby, alebo teda pohybové ústrojenstvo. A samozrejme treba povedať a spomenúť aj to, že medzi artroskopické operácie patria jak jednoduchšie, tak aj náročnejšie operácie, ktoré potom súvisia s plastikami väzov alebo s ošetrením, kompletným ošetrením toho kĺbu, takisto aj ošetrením chrupavky. Nie je to len tá artroskopia, ktorá znamená aj jednoduché ošetrenie nejakého poškodenia kĺbneho púzdra alebo mäkkých častí. Operácia prebehla rýchlo, trvala necelých 10 minút. Aj keď toto nebol pacientkin posledný zákrok, lekár bol s jeho priebehom spokojný. Tak myslím si, že táto operácia dopadla veľmi dobre, najmä pre pacientku, pretože to poškodenie toho kolena je síce vážne, ale nie je to vec neriešiteľná. Tým, že pri operácii som zistil v podstate zachovanie nepoškodených chrupaviek, ako aj meniskov, čo je veľmi dôležité pre jej ďalšiu indikáciu, respektíve pre jej športový a iný vývoj v živote, tak spravíme plastiku predného skríženého väzu, ktorý je kompletne otrhnutý, ale s odstupom nejakých 2-3 mesiacov po dobrej rehabilitácii. Po tejto operácii tá pacientka nebude mať žiaden problém a zajtra sa môže zaradiť do bežného života a do práce. Takže nemusí byť ani hospitalizovaná, ani na práce neschopenke. Klinika PTV Medical Centre okrem jednodňových operácií ponúka omnoho viac. Novinkou je aj prístroj, ktorý je na Slovensku jedinečný. Čo všetko ešte ponúkate na tejto klinike? Okrem týchto operačných výkonov chirurgickej a úrazovej ambulancie máme k dispozícii laser. Je to vlastne infračervené žiarenie, ktoré má dve sondy. Jedna sonda je infračervená, druhá sonda je červená a máme veľkú škálu pokrytia vlastne diagnóz, ktorými sme schopní liečiť pacientov. Je to vyslovene zdravotnícky prístroj alebo aj kozmetický? Tento prístroj, väčšina diagnóz je zdravotnícka, ale sú tam aj kozmetické diagnózy, ako sú napríklad strie, alebo nejaké herpesy, korekcie jaziev a podobné veci. A čo sa týka toho zdravotníckeho záberu, na aké zdravotné problémy sa využíva? Využíva sa aj na chronické ochorenia, ako sú napríklad výrastky na pätách, bolesti kolien, ramien, lakťov, ale máme tu aj akútne úrazy, napríklad vyvrtnutia členkov, vyvrtnutia lakťov, ramien, kde ten účinok tej liečby je okamžitý.